Takže čaute ľudia. Zdravím vás mojich fanoušci všetci, čo mám 10 odberateľov. Zdravím vás. No takže, ideme. Ocko mi dal na môj účet, na môj channel odberateľa, už mám 8 odberateľov. Hej. Gratulujeme Maxikovi. Fanúšikovia, dajte mi prosím odberateľov aj Maxikovi. Maxik sa volá Maxikovka, no to viete, alebo GGS. No dobre, takže ideme natočiť IRL vlog, že sa hráme s Lexi, dobre? Takže ideme to natočiť. Teraz ja začínam. Čaute ľudia, dobre, dávajte mi odberateľov, gratulujem môj Ocko mi dal odberateľa na môj channel, 8 odberateľov. Čau, Lexi, moja milovatá. Usmej sa, Lexi, usmej. Ale reality sa volá GGS, vidíš? Hej. No a... Dobre. Dobre, takže točíme IRL vlog, že sa budeme hrať s Lexi. Dobre, čaute ľudia. Dávajte Maxikovi, odberateľ sa volá Maxikovka, inak sa volá GGS, GGS. No a nedávajte Playboy 30, dávajte mi odberateľ, môj Ocko mi dal na môj channel odberateľa. No tak, teraz chceme doraziť. Hej. Teraz, ale budem natočím také šťastné videjko Lexi. Lexi, pozdrav sa. Pozdrav, Lexi. Povedz ahoj. Lexi, ahoj. Si tu hlavná. Keď ma ohýše, to znamená, že hovorí ahoj. Či ma mazať. Dobre, takže toto je Lexi a my sa s ňou teraz ideme hrať. Fúka to jak na Sibíru do prdele, ale čo máme robiť? Pre vás divákov hoci čo spravíme. Hej? Aj že by nám odkusila ruku. Tak neboj sa. Uteká, je zosratá. Tá si opisovala. Odás jej. Ona tam má riť, hej. A vlastne na čo? Pekný človek. Hej, no, veď. Takže ideme sa s ňou hrať. Tu naša celebrita si hlavná. Hej. Dobre, takže ja idem po granule. Počkajte. Kuchynka. Tu sú granule, vidíte? Tam sú ešte veľa. Vidíte? Oj, taká. Veľa ich tam je strašne. Vidíte? To všetko ešte. Toto tu je naberačka taká, že keď je chceme dať do misky, pozrite sa. A vodu tu má, počkajte, asi. Má. Dobre, tu sú granule. Ja jej tak zoberiem, počkaj. Počkajte ľudia. Vidíte, mám granul, počkaj. Čakajte, granul. A pozrite sa, jak mi zobere z ruky. Kúknite sa. Hej, pozrite sa. Kúkajte sa, jak mi zobere. Jak mi zobere z ruky, keď bude chcieť, no. Pozrite sa. Pozri. Čakajte. Joj. Ako je to divné. Vidíte? Joj. Vidíte? Zobrala ma z ruky. Ja mám lizánnu ruku, jak devieš. Ona tak beží. Čo? Ja ešte raz to idem urobiť, ale... Ja to teraz robím. OK, ja ešte raz. Čakaj, kúkajte sa, lebo to teraz je lepšie. Lexi, čo robíš? Už nereš? Pozrite. Chrumky. Lexi, kúkaj, Lexi. Ježiš, ma bolia ruky. Wait. Bolia ma. Hej, Lexi, kúkaj. Mám toto. Čakajte. Ja vám to tak chcem ukázať. Hej, Lexi, pozri sa. Pozri. Lexa!
Čo? Marku, sa mi to zrušilo. A dajme sa lepší čas 2, lebo sa mi to nič zrušilo. Dobre, poďme. Dobre, no takže ja idem na Čo cigánu. tam robíš? Mne. Lexi. Nechápem niekedy. A ty chápeš teraz? Ja ju nechápem. Ja ju nikdy nechápem. Suchý list vybrala, wow. Jaké prekvapujúce. Hej, vidíte, mám tu granu, počkajte. Nie. Čo? Ja neviem. Pozrite sa. Pozrite, čo robí? Lexi, kúkaj, čo mám. Dobre, ja jej to nedám, ale my robíme takú aktivitu, že to hodíme hoci kde, pomlsek, a potom si to musí nájsť. Pozrite sa ľudia, že ja tu mám granu. Čakajte, no tu vidíte a ja to hodím. Pozrite sa, mám tu granu a hodím ho, že... Vidíš? A už je tu, vidíte? Čakajte. Čakaj. No vidíte, tu je, toto tu. Vidíte? Toto tu. Takže ľudia, tak toto je Lexi. A my máme taký, že Lexi gang. Hej. Ja som jeden schoval už. No tak ešte jednu ja schovám. Tak. O čím ona nemôže vedieť. Tam to takhle od neviem kedy. Čo? Lexi. Som je tu schovala. No vidíš, že máš. Nie, schováme. Normálne to tu bolo, ona to zožala. Oká, tá už stará. Vidíte toto tu? Oká, no. To je už stará. Ideme nájsť. Či nájde? Oká, dám jej kus niečo ťažšie. Presný nápad najlepší. Porčic. O tu je, more ja mám. Oká, ja tie musím zahrabať. A Markus u mňa furt nespí, len ja skoro ráno o 12:00 po ňo idem a bicyklujeme sa až do večera. Oká, tak za 10 minútky. No, to je ešte myslím. Ja si je tu dol. Aha, dobro. Dobre. Láka, je to takú v travu. Oká. Tak ty neodchádzaš, že to máš tam. Z nej policajný pes asi nebude, keď nevie ani vyťúkať jeden granul, a nie to ešte bombu. Ale všetko iné vie vyťúkať. Ale je Lexi Flex. Dobre, dáme pauzu. Skúsim niečo oloviť také. Hej, ja dám pauzu. Mám najlepší nápad, pozrite. Jaký? Pozrite. Ok, Lexi, zastav na chvíľu. Zastav. Lexi. Zastav Lexi. A potom Maxi. Bude to také, že ako tak trepneme o ňu. Ak bude celé čierne, tak dáme pauzu a potom tam nejaké veci budeme pre ňu utekať. A potom neskôr to zrýchlíme o 2-krát. Uvidíte ľudia, ako to bude. Lexi, zastav. Lexi, neboj sa. Ok, viete čo? Ok, som dal pauzu. Teraz ja, hej. Zapil. Jo. Čakaj. Lexi, nemôžeš. Hej. Kúkajte. Kúkajte, ľudia.
Sme pred ňou utekali. Dobre, a teraz už to bude proste normálne. Ok. Vidíte, ľudia. OK. A hlavne zvojek si prakticky môžeme ukončiť. Hej, no. Ja už končím. Čaute. A ja čau. Majte sa. Nie. Dobre, čaute ľudia.